Zdravím, začínam novú sériu. Poďme si kúpiť byt za 250 000 v Budapešti. Prvý byt sa nachádza v 7. obvode a tuto začína naša prehliadka. Takto vyzerá vstup do bytu a je tam takáto pekná, sympatická pavláč. Vstupujeme rovno do kuchyni. V kuchyni sa nachádza takmer všetko okrem umývačky riadu. Tam popravde trošku chýbala. Po ľavej strane sa nachádza WC, trošku v takom pôvodnom stave, povedzme si úprimne. Naľavo je taká izba, oni to volajú, že galéria, toto hore. A toto bola kedysi Služkovská. A po pravej strane vstupujeme do obývačky. Obývačka je priestranná, má zhruba 25-30 metrov štvorcových. Vysoké stropy si môžete všimnúť, tieto ja na Budapešti milujem, na týchto starých domoch. A tuto je kúpeľňa s rohovou vaňou, ďalšie WC, to je veľká výhoda. Obývačka je priechodná, to nie je úplne cool, ale čo sa dá robiť. Pokračujeme takouto chodbičkou a po pravej strane je jedna menšia izba s ďalšou galériou. Hore sa nachádza posteľ, výhľad je vnútri do pavlače. Tým, že tam pavlač, tak okno majú vlastne s takou mrežou, čo nie každému môže vyhovovať, ale bohužiaľ z bezpečnostných dôvodov je tak lepšie. A na konci máme ešte jednu takúto sympatickejšiu spálňu. A to je koniec našej prehliadky. Poďme sa spolu pozrieť na ďalší byt. Tento sa taktiež nachádza v 7. obvode, avšak už kúsok bližšie k absolútnemu centru, čo je 5. distrikt. Náš predchádzajúci byt sa nachádzal bližšie k stanici, tento je ešte o jeden segment bližšie. Naša obhliadka začína vstupom. Máme vpravo takýto šatník, vľavo nejaké skrinky. Vstupujeme priamo následne do obývačky. Obývačka je spojená s kuchyňou. Kuchyňa sa nachádza po pravej strane pozdĺž celej steny. Je tu všetko, mikrovlnka, rúra, taktiež aj takáto zmenšená omývačka riadu. Ja osobne by som preferoval v plnej veľkosti. A z obývačky máme aj terasku. Teraska je pekná, priestranná, nachádza sa tu klimatizačná jednotka, na konci je vstup do spálne. Je tu výhľad taký svojský, je tam prázdny priestor, je možno, že tam časom ešte dačo vyrastie. Vraciame sa naspäť do obývačky. Tu si môžeme všimnúť, že toto je vlastne novostavba. V novostavbách samozrejme nemáme vysoké stropy, je to klasika, zhruba 2,8. A máme tu ešte takýto vstavený malý šatník. Ja sa priznám, že ja tieto nízke stropy nemám rád. Ja milujem vysoké stropy. Tu sa cítim klaustrofobicky. Po pravej strane máme jednu spálňu. Celkom priestrannú so skriňou. Následne ďalšiu spálňu, ešte kúsok väčšiu. S ďalšou skriňou. Veľká výhoda je, že tu je vlastne takáto celá presvetlená časť so vstupom na terasku. Tu by som si vedel predstaviť pracovný stôl. Je to veľmi také pozitívne miesto. Oni ten stôl dali sem do rohu. Vraciame sa naspäť do chodby a po pravej strane máme kúpeľňu z WC. Môžeme si všimnúť hore okienko z izby. Dostávame trošku denného svetla. A ešte nakoniec vpravo máme ďalšie WC. A po ľavej strane máme sprchu. Toto bol ďalší byt. Byt číslo 3 sa nachádza nedaleko bytu číslo 2, čiže stále sa pohybujeme v 7. obvode a nie vo veľkej vzdialenosti od 5. obvodu. Poďme sa pozrieť na byt číslo 3. Takto vyzerá vstup. Dom je jeden z takých tých relatívne novších, ale je to tiež taká forma chodby, pavlače. Po pravej strane sa nachádza kuchyňa. Kuchyňa je taká skromnejšia, jednoduchšia. Nazval by som ju takmer pôvodný stav a nenachádza sa tu ani umývačka. Ale za to tu máme chladničku, ktorá je úplne v strede ničoho a zavadzia. Kuchynka má okna do tej chodby, alebo nazvem to pavlač, ale nie je to úplne taká pavlač v pravom zmysle slova.
A tu sa nachádza, bola kedysi služkovská izba, aktuálne je to taký sklad so skriňou. Možno by sa z toho dala spraviť nejaká jedáleň menšia, keby sa to spojilo. Z chodby vľavo sa nachádza špajza alebo komora. To určite poteší každú gazdinku. Hneď vľavo od komory sa nachádza WC. Takto vyzerá naša chodbička. Z chodby vchádzame do jedálne. Jedálne je veľmi priestranná, veľmi sympatická. Sú tu vyššie stropy, ale nie úplne vysoké, zhruba 3,1 a 3,2 metra. Toto svetelko im úplne nevyšlo. Veľké krídlové dvere do obývačky. Vľavo sa nachádza kúpeľňa, ktorá aktuálne je teda so sprchovacím kútom. Vchádzame cez veľké krídlové dvere do obývačky, ktorá aktuálne sa používa ako spálňa alebo pracovňa. Je to veľmi štedrá, priestranná, svetlá miestnosť s oknom do, povedal by som, že nie úplne hlučnej ulice. Sú tam tu dvojité okná. Prechádzame do spálne. Spálne je taktiež presvetlená, veľmi sympatická, priestranná a má zároveň takýto balkónik. Balkónik má klimatizačnú jednotku umiestnenú. Dal by sa tu spraviť taký milý, jednoduchý, sympatický posed možno. A ešte sa pozrieme naspäť. Pohľad. A ešte pripomeniem, že vstup do kúpeľne je aj zo spálne. Byt číslo 4 bude niečo naozaj skvelé. Presúvame sa do 6. obvodu, nedaleko vlakovej stanice Newgaty. Poďme sa pozrieť, kde sa to nachádza v rámci celej Budapešti. A čo sa týka cien, tak treba chápať, že 7. obvod je lacnejší ako 6. obvod a 6. obvod je lacnejší ako 5. obvod. A tu sa stále držíme ceny 250 000 eur, avšak za tie peniaze dostaneme viac luxusný, ale menší byt. Poďme sa na to pozrieť. Tento byt je v dome, ktorý má nádherne zrekonštruovanú pavláč, vnútroblok, krásne schodisko. Vchádzame do malej chodbičky, kde sa napríklad dá ju uskladniť bundy. Ak by sme potrebovali, vidíme alarm. Vchádzame už do samotného bytu, vidíme po pravej strane obývačka, pred nami je izba a po ľavej strane máme toaletu a technickú miestnosť, kam môžeme dať pračku so sušičkou. Pozrieme sa do prvej izby. Izby tu nie sú veľmi veľké, musím povedať, ale majú okná. Okná sú do takéhoto zvláštneho vnútroblokového priestoru. Sú tu vysoké stropy, to je veľký bonus. Obývačka má taký zvláštny tvar, ale viem si tu predstaviť L-kovú sedačku, telku cez celú stenu. Svetla sa samozrejme dajú meniť a nemusíte mať hore modrú farbu. Z obývačky netradične je vstup do kúpeľne. Kúpeľňa je veľmi pekná, je tu váňa. A je tu ďalší priestor pre prípadne ďalšiu pračku s umývačkou, ak by nejaká rodina potrebovala 2 sety. Prechádzame naspäť cez obývačku. Pozrieme sa ešte cez okno do tohto medzibudového priestoru. Kuchyňa je vyhotovená naozaj krásne do vysokého štandardu. Ten vkus podlahy možno, že nie je mi úplne podľa môjho vkusu, musím sa priznať. Tiež vysoký lesk a kuchyne nie je možno pre každého. Za kuchyňou sa nachádza ďalšia izba. Táto nie je veľmi veľká, ale má jednu veľkú výhodu. Okrem toho samozrejme, že tu máme okno do medziblokového priestoru, tak je tu aj priestor pre samostatný šatník, čo veľa ľudí určite poteší.
A veľký bonus je tu krásna sprcha a sauna. To je naozaj niečo, čo už patrí do luxusnej kategórie bytov a čo nemá naozaj každý. Ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu časť. Ďalší byt, na ktorý sa pozrieme, je v 5. obvode. Je to blízko Liberty Square, alebo teda námestia Slobody. Je to tzv. Prime location, jedna z najkrajších častí Budapešti, aká vôbec existuje. Tuto za 250 000 nájdeme byt, ktorý má zhruba 100 m štvorcových a takzvané by sme povedali, že má veľký potenciál. Čiže je v trošku takom pôvodnom stave, ale nachádza sa v krásnej budove, ktorá má zrekonštruované nádvorie, je zrekonštruovaná aj zvonku práve vďaka tomu, že majitelia bytov dovolili investorovi postaviť 1 alebo 2 poschodia na vrchu budovy. Našu obhľadku začíname vstupom. Hneď po pravej strane sa nachádza takáto, nazvime to skladový priestor, mohla by to byť nejaká šatníková skriňa. Prvá miestnosť je takáto otvorená, je tam hore spravená provizorná galéria. Majiteľ to používal ako kadečo, ako také svoje pracovné štúdio. Sú tu krásne vysoké stropy, takmer 4 m, 3,8 m zhruba. Ďalšia miestnosť je obývačka. Je to veľký otvorený priestor s veľkými oknami do vnútrobloku, do nádvoria. Môžeme sa pozrieť, že ten dom je naozaj že krásne zrekonštruovaný. Vedľa obývačky, alebo súčasťou obývačky, dá sa povedať, takáto oddelená kuchynka. Nazval by som ju funkčnou. Z kuchynky máme vstup do kúpeľne, kde vpravo je toaleta, nejaký boiler, umývadlo a takáto srandovná sprcha. Tiež by som to nazval skôr provizórne. Hore máme niečo na sušenie, tak to vyzerá taký sušiak. A posledná miestnosť je opäť s takouto galerkou, taká menšia spálnička. Pozrieme sa ešte raz na výhľad do vnútrobloku, ktorý je krásny s výťahom.